Je piatok 17. mája. Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s prezidentom Republiky Srbskej Miloradom Dodikom a shodli sa, že 23. mája budú spolu a jednotne bojovať za pravdu, hrdosť a dôstojnosť srbského národa. Vučić Dodika informoval o úsilí, ktoré Srbsko vynakladá na ochranu vitálnych národných záujmov srbského ľudu, ale aj medzinárodného verejného práva. Na oplátku Dodik informoval Vučića o rozhovoroch, ktoré mal v Budapešti s maďarským premiérom Viktorom Orbánom a hovorili aj o ďalších perspektívach rozvoja vzťahov medzi Srbskom a Republikou Srbskou. Dnes sa v sále Bielej budovy v Starej Pazove konalo 42. zasadnutie aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Stará Pazova a bolo to posledné zasadnutie výborníkov pred blížiacimi sa voľbami, ktoré sa budú konať 2. júna. Na programe bolo 12 bodov, ktoré boli väčšinou hlasov schválené. Výborníci schválili napríklad návrh rozhodnutia o rebilancii obecného rozpočtu na rok 2024, ktorým bola určená celková výška rozpočtu na 4,3 miliárd dinárov. Ďalej schválili správy miestnych spoločenstiev Stará Pazova, Nové Bánovce, Staré Bánovce a Bánovce Dunaj, správu o činnosti a záverečný účet turistickej organizácie na rok 2023, odsúhlasili zmenu priestorového plánu obce Stará Pazova do roku 2025 a ročný program ochrany, úpravy a užívania poľnohospodárskej pôdy na rok 2024. Súhlas dali aj na vypísanie výberového konania na voľbu riaditeľa strediska kultúry Stará Pazova. Výborníci zvolili za novú riaditeľku knižnice Dositea Obradoviča Liljanu Sekimičovú na miesto doterajšej riaditeľky Márie Vučkovičovej, ktorej končí mandát. Zasadnutie viedla predsedníčka zhromaždenia Nataša Erorová a z celkových 53 výborníkov prítomných bolo 41. Predseda pokrajinského odboru hnutia socialistov Palimír Tot navštívil obecný odbor hnutia socialistov Stará Pazova, kde sa v priestoroch odboru konalo stretnutie s vedením, členmi a sympatizantmi. Ako Tot povedal pre RTV Stará Pazova, v predvolebnej kampani obchádza najvýznamnejšie odbory po celej Vojvodine a vďaka rozhovorom s členmi a budúcimi výborníkmi zisťujú, čo sa v otázke infraštruktúry a fungovania verejných služieb urobilo na lokálnej úrovni, čo by bolo treba zlepšiť a do čoho by sa v budúcnosti mali vložiť financie z lokálneho, pokrajinského aj štátneho rozpočtu. Pri svojich výjazdoch okrem lokálnych tém upriamujú pozornosť aj na to, že takmer vo všetkých miestnych samosprávach sú v koalícii so stranou SNS a že podporujú Aleksandra Vučića a štátne vedenie v obrane Srbska a jej záujmov. Dobrá správa pre šoférov. Dnes sa menili ceny pohonných hmôt, ktoré budú platné najbližších 7 dní a bude sa platiť o trošku menej. Liter eurodieslu stojí teraz 201 dinárov, čo je oproti minulým dňom zlacnenie o 2 dináre za liter. Benzín BMB 95 stojí 196 dinárov za liter. Oproti minulému obdobiu zlacnil o 3 dináre za liter. Tieto ceny platia do piatka 24. mája. Staropazovský verejnokomunálny podnik Čistoť dáva do pozornosti občanom pravidelnú jarnú upratovaciu akciu, kedy sa z domácnosti bude vyvážať nadrozmerný odpad. Zajtra sa tento odpad bude vyvážať z Podunajska, teda ide o Surduk, Belegiš, Staré a Nové Bánovce. O týždeň skôr 25. mája zo Starej Pazovy a Golubiniec. Pod nadrozmerným odpadom sa rozumie starý nábytok, menšie i väčšie elektrospotrebiče, bicykle, klietky, matrace, pece a podobne. Z podniku Čistoča upozorňujú, že tu nepatrí stavebný odpad, teda piesok, štrk, tehly, kamene a podobne. Odpad treba vyniesť pred svoje domy v piatok večer, najneskôr v sobotu do 7. hodiny ráno.
Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s odbornými tímami zo základných a stredných škôl z územia Staropazovskej obce realizovali projekt Odaberi mudro, odaberi pamätno. Išlo o prevenciu od závislosti na internete, ktorá sa konala v dvoch skupinách ako trojdňový výcvik. Hovorilo sa okrem iného aj o témach, ako je emocionálna gramotnosť, respektíve ako rozpoznať, usmerniť a kontrolovať početné emócie u detí a adolescentov. 18 účastníkov dostalo na konci certifikát o absolvovaní výcviku. Počas jesene od septembra do novembra je v pláne pokračovanie s týmto projektom. Téma však bude iná – kontrola hnevu. Ako povedali vedúci projektu, v posledných rokoch sú mladé generácie stále agresívnejšie, preto považujú túto tému za veľmi dôležitú. Dávame vám do pozornosti program na zajtra, kedy sa zaznamenáva Medzinárodný deň múzeí a Európska noc múzeí. Turistická organizácia Stará Pazova a Stredisko kultúry Stará Pazova z tohto dôvodu organizujú zajtra Deň otvorených dverí v Dome národného hrdinu Janka Čmelíka. Bezplatný vstup bude zajtra možný od 10. do 22. hodiny večer, pričom o 12. a 18. budú organizované sprievodné prednášky o bohatstve, ktoré sa v tomto dome nachádza. Vystavených je tu 3600 predmetov, ktoré sa týkajú národno-oslobodzovacieho boja, života Janka Čmelíka a života Srbov a staropazovských Slovákov. Vďaka podpore obce Stará Pazova a pokrajinskému sekretariátu pre kultúru sa v minulom období dom Janka Čmelíka úplne rekonštruoval. Deň otvorených dverí do domu Janka Čmelíka bude teda zajtra od 10. do 22. hodiny. Ešte jeden deň otvorených dverí. Zelená plantáž Iva v Surduku je združenie občanov, ktorí zo svojho poľnohospodárskeho gazdovstva urobili sociálne spoločenstvo. Práce na gazdovstve sú vedené pod dohľadom špeciálnych pedagógov a aktivujú sa tu osoby s rôznymi typmi ťažkostí v rozvoji. V sobotu teda zajtra plánujú deň otvorených dverí a všetci ste pozvaní, aby ste sa prišli pozrieť, ako dôkladne oni majú vymyslený celodenný program, pričom môžete navštíviť aj plantáž lieskovcov a miesta, kde vzniká domáci syr a mlieko. Ešte pozvánka na kultúrne podujatie. Zajtra sa v divadelnej sále všetko roztancuje. O 19.30 začína koncert folklórneho súboru Klasy, ktorý sa nesie pod názvom Chvála Bohu, dobre mi je. Ide v poradí o 32. výročný koncert a vstupenka stojí 300 dinárov. V Surduku sa bude v nedeľu konať tradičný už 17. ročník podujatia Zlatý kotlík. Podujatie začína o 12. hodine pred Loveckým domom. Organizátorom je miestne spoločenstvo s podporou obce Stará Pazova. A ako po minulé roky, tak aj tohto roku tu budú mnohé stánky s rôznymi výrobkami. Centrálnou časťou podujatia bude súťaž vo varení kotlíkových jedál a pre tých najlepších budú pripravené pekné odmeny. Pán farár Igor Feldy pozýva všetkých veriacich do chrámu Božieho v Starej Pazove v nedeľu 19. mája, kedy si pripomíname sviatok letníc alebo turíce, teda zoslanie Ducha Svätého. Služby Božie začínajú o 10. hodine. Ústav pre transfúziu krvi Vojvodiny a Červený kríž Stará Pazova organizujú akciu darovania krvi. Tentoraz sa bude konať na dvoch miestach v staropazovskej obci. V nedeľu v Nových Bánovciach od 9. do 13. hodiny bude transfúzne vozidlo zaparkované pred základnou školou. V rovnaký deň v Novej Pazove od 8. do 13. bude možné darovať krv priamo v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sava. Na záver ešte dôležitá informácia pre tých, ktorí radi sledujú nedeľné vysielanie v slovenskom jazyku, reláciu S vami a pre vás. V nedeľu 19. novembra sa o 13. hodine bude vysielať priamy prenos z Nového Sadu zo zasadnutia strany SNS. Po skončení tohto priamého prenosu príde na rad relácia S vami a pre vás. Presný čas, kedy sa relácia S vami a pre vás začne, nie je zatiaľ známy, pretože to závisí od dĺžky vysielania priamého prenosu z Nového Sadu.
Víkend príjemný, polooblačný, v sobotu viac slnka, v nedeľu prevaha oblakov. Bude však príjemne teplo, hodnoty na teplomery od 15, 16 až po 27 stupňov. V sobotu mierne zafúka z juhovýchodu a v nedeľu slabúčko z premenlivých smerov. A ešte zo pár mien na záver piatkových správ. Vo Vojvodine sviatok mena má dnes Zobor, zajtra Viola a Vida a v nedeľu Desider a Hana. Toľko z dnešných správ a želáme vám príjemný víkend.